V konci se udalo, čujem sa bardzo zmenšený. Byl to trudný meč na glovu, fyzične, psychične, ale bardzo zadovolený. Nie, ako 100%, ale musíme pracovať ďalej. Teraz výjazd do Olšina, trudný meč pred nami, potom doma Čestochová. Zavše bende tisnenie, zavše musíme, ale už trochu odblokovanie, 100%, vyhrali sme prvý meč a 100% už bude trošku lúžnej. O prvý vyhraný set? Že prvého seta vyhráme. No ja ufám, že to je bližšie dobe a že vyhráme prvého seta už v Olštine.